situácia, kedy Kirlandze bude posielať loptu Yılmazovi. Yılmaz, je to gól, Trnava vyhráva 3-1, druhý Yılmazov gól stretnutí. Teda aj Kirk Yılmaz vyhráva prihrávku Kirlandzeho. Trnava vyhráva 3-1. I'm doing a show, I'll be back soon. That ain't what she wanted. O ktorom je to gól a Trnava. Lobat na priahol jeho strelecký pokus, vyráža Pindrov, ešte dorážka, Trnava vedie 1-0. Kubila Yılmaz sa ocitol. Na lopta, ktorá padla k Koutovi, lopta nepresadne, Lenišný odrazená lopta, gól Yılmaz. Otvára skore. Stolvica Grendela a Stolvica Grendela. Yılmaz šanci, Trnava vyhráva 1-0. Hope I make it out of here. Please stressin' about the loop. My block made a case for real. This not the molly, this the boot. Ale teraz je tu príležitosť, ktoré je tá Yılmaz a dá gól. Trnava it's so much game that I can't see it. Turn it up till they can't hear. Teraz sa plný zákrok Kerlona v defenzíve, hneď vysúva Kubila a Yılmaz, a toto nie je offside. Dopredu tak môže ísť turecký útočník Yılmaz. Položil si daňka Yılmaz, dáva gól, výborne. Perfektne vycvičil defenzívu Slovácka. Javka na ľavú stranu, kde je Miesenberg. Miesenbergov center do 16-ky, tam je príležitosť pre Yılmaza, ten ešte išiel do kľúčky, 2-1. Teraz ale prihrávka presná nebola a práve preto dokázali Trnavčania loptu získať a dokonca idú do príležitosti. A Kubila Yılmaz strieľa druhý gól. Pred malou chvíľou to ešte Vachtangovi Čanturišvili mu nevyšlo, ale striedajúci žolík z lavičky trénera Nestora Alnaestra dokázal poslať odskúcemu život od dvojgolového vedenia. Výborná prihrávka od Andreja Kadleca a Yılmaz sa už zraní. Kubila Yılmaz je jedným podkolancom a Rapidu Viedeň. Teraz dobre pustil loptu na Hanco na slobodu Yılmaz a dáva gól! Tak to je paráda! Tak myslím si, že tento futbalista si práve teraz... Tak pokračuje aktívne smerom dopredu. Grendelová lopta na Čanturišviliho, ešte Kubila Yılmaz, ktorý dáva gól, offside to nebol. Trnava dvomi rýchlymi gólmi po sebe dokázala stav... When I'm with you I feel alive. You say you love me, don't you lie. Don't cry my heart, don't wanna die. Keep the pistol on my side. Case is fumes. She fill my mind up with ideas. I'm not ice in the room. Ide do koncov, Yılmazová strela, Trnava vedie 1-0. 8 gól Yılmaza v tejto sezóne. Michal Šťastný vyťahol Žolíka v 70. trate minúte. Takto oba bral Čögleja a v zápäti prestupil. Zatiaľ je tu Čanturi, ktorý ho ten a gól Yılmaz. Ale skôr je to pozícia.
pozícia pre praváka. 3-2. Got some more millies, I keep me a knot. I created history, it made me a lot. He tried to diss me, and it don't false. We call them trusted, cause they gonna chop. Took her out of phallus, cause her pussy pop. I run it like Nike, we got it on lock. Osman in a suit with no tie. I can't be sober, I gotta stay high. I'm just a super in a pen and a drop. Running in special like Bunny and Clyde. Don't worry, baby, I keep me some fire. Chanina's in broken, she cannot decide. The ladies Mercedes will go to surprise. Don't sleep on me, lady, her pussy a prize. Digging her back while I'm gripping her side. Digging my back, this ain't regular size. Really fly, we like pelican guys. Bitch, you ain't slick, I can tell her disguise. Upgrade at my wrist, put but guess in the sky. She sing out my sauna and change her whole life. I taught her to goggle and work on her eyes. Everything litty, I love when it's hot. Turned to the city, I broke all the knots. Got some more millies, I keep me a knot. I created history, it made me a lot. He tried to diss me and it don't fall. We call them trusty, cause they gonna chop. Took her out of fallas, cause I pussy pop. I'm running like Nike, we got it on lock. Ešte Ilmaz. Ilmaz ustal súboj. Výmena lopty z Bradze, ktorý sa snaží z tejto situácie vymanevrovať. Súva lopty Ilmazovi, poskytnutá výhoda. Ilmaz má proti sebe Jana Masla, stále Ilmaz. Pekne sa uvoľnil, dokonca aj vystrelil a má... Počka. Blokovaný center, Ilmaz pätičko. Ilmaz. Janečka. Janečka na... Ještě to posunul skvěle Jelmázovi. Jelmázová zasekávačka a hrdličko. A na príležitosť, ktorú má Kubila Jelmáz. Jelmáz nasadil jasličky postavkovi. Ešte Jelmáz bavil sa aj ďalšieho bráňa. Chcú upokojiť, napokon volí takýto center, ktorý bol pomerne presný, pretože Jelmáz sa zapojil do hry a našiel efekt. Turnová rozhorávka na Ilmaza. Ilmaz je rýchlejší ako Králik. Králik šiel do neúspešného skluzu. Ilmaz. Ilmazová prihrávka na... Chystáme sa na štandardnú situáciu. Opäť prospekt Trnavy. Povedať, že... Šanca na trnavský break. Randel. Ilmaz fantasticky to urobil proti Diasovi. Kubila Ilmaz. M's in my account to the truck in my driveway. I'm in that photo by myself. No, it's a hundred more niggas outside. No, they gon' ride to the death. Na pětička, to je šanc. Ktorý dokázal konstruktívne ťažkú loptu prasiať svetku pred. Božu, loptu uberie Janečka, rozvíjí to na vás. Ten to je hodina pravo, Ilmaz, Janečka teraz doslova na hrote útoku, Ilmaz, Zajl. Ja, jeho úplný out. Na opačnej strane preverenie pripravenosti obrany Ružomberka. Dobrá Ilmazová prihrávka na Sobčíka. Sobčík si to dokázal. Šikovný manéver. Zvláštne po prestávke. V prvom polčase by sme ešte naozaj veľké šance po rebríčku. Dnes je na 15. respektíve 24. priečke, ale ani jeden z tejto dvojice dnes nenastúpil v základe. Vojtko navyše vôbec nie je k dispozícii trénerovi Šoltýsovi. Kunturatis Jana.